Carissimi amici ed amanti della lingua italiana, vítam vás v ďalšom videu nedeľnej talianskej minútky, v ktorom si rozoberieme jeden častý problém, ktorý veľmi často riešite. A v tomto prípade som sa rozhodla pre presente progresivo, teda prítomný priebehový čas. V minulom videu som rozoberala, kedy vlastne používame presente indicativo, teda prítomný jednoduchý čas, takže určite si ho pozrite, nájdete ho priamo tuto, alebo ho nájdete v popise tohto videa. Každopádne, teraz sa zameriame na presente progresivo. Presente progresivo je niečo, čo sa deje v tomto momente, alebo v momente, keď niečo hovoríte, hej? Takže napríklad, môžeme si to predstaviť asi tak, že s niekým telefonujem a zdvihnem telefón a sa vás pýta, che stai facendo? Znamená, čo robíš práve teraz v tomto momente? Stare plus facendo. Che stai facendo? Čo práve teraz robíš? A ja môžem povedať sto andando a scuola napríklad. Idem do školy, lebo v tom momente budem kráčať. Alebo môžeme povedať napríklad sto parlando con te, sto mangiando qualcosa. Napríklad ja môžem povedať, že sto bevendo. Pijem. Takže keď hovoríme o presente progresivo, alebo teda keď vyjadrujeme niečo v tom danom momente, používame presente progresivo. Môžeme ale používať presente progresivo aj vtedy, keď sa niečo blíži. Napríklad situácia, ktorá nastane za chvíľočku. Predstavme si, že sme na stanici a čakáme na vlak. A vlak tam ešte nie je, ale už sa pomalinky blíži. V tom prípade môžeme povedať, že il treno sta per arrivare. Vlak príde, alebo prichádza. My ho tam ešte nevidíme, ale my vieme, že každú chvíľu proste príde. Rovnako si môžeme predstaviť aj situáciu, keď vonku je zamračené počasie, je tam zhluk oblakov a už v podstate vieme, že bude proste pršať, lebo nás z toho bolí napríklad hlava, sme meteosenzitívni, alebo už jednoducho, už sa blíži ten moment, ale stále ešte neprší. Tak môžeme povedať, že che tempo fa, napríklad, že aké je počasie? Sta per piovere. Hej? Čiže ono ešte neprší, ale už ten moment nastane. Čiže presente progresivo použijeme vtedy, keď sa niečo deje, alebo keď sa to za fakt krátku chvíľočku stane. Napríklad toto video za chvíľočku skončí, čiže questo video sta per finire. Takže toto video za chvíľočku skončí. Takže dúfam, že vám to trošku pomohlo v tom zorientovať sa, kedy použijeme presente progresivo, a ak ste nevideli predchádzajúce video, kedy vlastne použijeme presente indicativo, tak si ho určite pozrite, aby ste mali jasno aj v tom, kedy použijeme prítomný jednoduchý čas. Quindi buona domenica e ci vediamo alla prossima. Ciao!